tohtoročná levocká púť počas obidvoch víkendových dní 6. a 7. júla sa bude dnes v znamení otvoreného námestia majstra Pavla aj pre dopravu. O tejto novinke informoval primátor mesta na druhom spoločnom stretnutí zástupcov všetkých subjektov podieľajúcich sa na príprave tohtoročnej púte. Na meste majstra Pavla, áno, sme sa rozhodli ho nechať otvorené tento rok. O minulé roky nebolo. Myslím si, že uľahčí tú prácu jednak príslušníkom policajného zboru Slovenskej republiky, jednak príslušníkom mestskej polície Levoča. Ďalší dôvod, prečo pokračuje ďalší ročník gospelového festivalu v sobotu na námestí majstra Pavla. Teda prvý rok skúsime, že nebudem na námestí majstra Pavla uzatvorené pre širokú verejnosť a uvidíme, vyhodnotíme po Mariánskej puti, či to prinieslo určitý benefit alebo nie. Parkovanie na námestí samozrejme bude možné, no nebude to zadarmo. Parkovanie bude umožnené tým pádom na námestí majstra Pavla automobilom, ale bude systém plateného parkovania, tak ako je to dnes aj ktorékoľvek iné dni. Naopak bezplatné parkovanie bude pre všetky osobné motorové vozidla i autobusy s pútnikmi. V zachytných parkoviskách na to určených, a to je Hradom na Priekopa, to je Priekopa pri nemocnici, potom sú to ďalšie miestne komunikácie, na ktorých sa parkuje počas Mariánskej púte, a samozrejme pre autobusy na ceste 3/3225 smerom od Levockej doliny po kruhovú križovatku pred Košickou bránou. Doprava na prijazdových cestách na Mariánsku hru však bude v týchto dňoch obmedzená a regulovaná štátnou políciou. Mesto Levoča ako príslušný cestný správny orgán vydal povolenie na uzavierku a zvláštne užívanie miestnych komunikácií na ulici Športovcov, Sadovej a Ovocinárskej. A to Ovocinárska ulica na sviatok navštívenie pani Marie 2.7. v útorok od 8. hodiny ranej do 17. hodiny. Ulica Športovcov, Sadová počas Levockej pute 6.7. od 6. hodiny rannej do 7.7. to je nedeľa do 16. hodiny. Tak ako v minulosti, aj tentoraz je vydávanie špeciálnych VIP povoleniek na vjazd motorových vozidel na Mariánsku horu v kompetencii farského úradu. My ako každý rok sme zabezpečili vytlačenie VIP kariet, ktoré umožňujú vstup motorového vozidla hore na parkovisko na Mariánsku horu. Tie VIPky budú platiť v útorok počas celého dňa a potom cez víkend v sobotu a v nedeľu. Farský úrad však opäť nezabudol ani na pútnikov so zdravotným znevýhodnením, ktorí sa k VIP kartám nedostanú. Zabezpečujeme kývadlovú dopravu od fary až hore na Mariánsku horu. To znamená, že stačí prísť všetkým tým starším alebo chorým alebo naozaj tým, ktorí majú nejakú nemožnosť, aby sa dostavili na faru. Tam budeme mať už jednoducho niekoľko vozidiel a tie vezmu pútnikov na Mariánsku horu a potom ich samozrejme aj zvezú dolu. Aj tohto roku môžu do Levoče prísť pútnici vlakmi. Železnice Slovenskej republiky pre nich v sobotu a nedeľu vypravia po 14 špeciálnych spojov zo Spišskej Novej Vsi do Levoče a späť. Vlak príde do Levoče, ale tento rok sa Poprad nebude zabezpečovať kývadlovú dopravu, ale ľudia sa budú musieť prepraviť hore na Mariánsku horu vo svojej režii, po prípade môžu využiť kývadlovú dopravu od farského úradu. Liturgický program ostáva v platnosti, tak ako sme vás o ňom informovali v reportáži z 19. týždňa. Viac menej všetko zostalo tak, ako je. Program už je stabilizovaný, rovnako tak už sme aj rozposlali všetky programy do jednotlivých farností. Už informujeme aj prostredníctvom nášho webového sídla a ďalších mediálnych prostriedkov. Hlavným celebrantom je pán biskup František Trstenský. On bude mať svätú omšu v nedeľu o 10. hodine. Rovnako tak sme veľmi radi, že aj nový prešovský arcibiskup metropolita vladyka Jonáš Maxim bude sláviť svätú omšu v sobotu o 15. hodine. Motom tohto ročnej levodskej púte v roku modlitby je slogan Nauč nás modliť sa, a ten bude rezonovať aj v sprievodnom programe. Dávam do pozornosti a zároveň aj pozývam na večerný program na Mariánskej hore o 21. Tam bude diskusia na tému modlitba, kedy budú diskutovať jednak aj náš pán biskup František, rovnako tak aj vladyka Jonáš, rovnako tak aj pani psychologička. Takže jednoznačne bude to zaujímavé a bude to sprevádzané koncertom skupiny Class Folk. Myslím si, že naozaj oplatí sa prísť. A na záver vám ponúkame celý liturgický program v obrazovej grafike.